Vítajte pri Farmárskej reví. Aj dnes máme pre vás 3 zaujímavé reportáže a 1 listáreň. Tento raz ale s prekvapením, pretože sme sa opäť vybrali za našim pánom profesorom Hričovským. Dnešnú farmársku reví začneme v rodinných ovocných sadoch nedaleko Nitry. Pokračovať budeme insemináciou oviec, ktorá môže chovateľom významne vylepšiť ekonomiku. Pestovanie čili papričiek vás môže aj živiť. Ukážeme vám dôkaz. Listáreň bude dnes výnimočná. Radiť nám bude opäť pán profesor Hričovský. Strihať budeme čierne rýbezle. Ovocie máme stále veľmi radi, ale len ako spotrebitelia. Na Slovensku totiž vyprodukujeme iba 40% z toho, čo zjeme. Preto sme veľmi radi, že vám môžeme ukázať manželov novosadovcov, pre ktorých sa ich sady stali životným poslaním. Sad nedaleko obce Cabaj-Čápor pri Nitre má takmer 40 hektárov. Rastú v ňom slivky, marhule aj broskyne, ale viac ako polovicu výmery tvoria jablone. Ja som v tomto sade pôvodne pracoval ako poradca pre bývalého majiteľa a po 13 rokoch sa on rozhodol, že je mu na obťaž tento sad, tak sa ho snažil niekomu prenajať. A tým, že ja som tu robil tých 13 rokov poradcu, tak som sa poznal som ten sad, poznal som lokalitu, vedel som, že v tejto lokalite ovocie nevymrza, preto som sa rozhodol s nejakými veľkými plánmi si prenajať ten sad a postupom času sa ho snažím odkúpiť. My sme obidvaja absolventi Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, takže máme vzťah obaja k poľnohospodárstvu ako takému, aj napriek tomu, že ja som sa viac zaoberala okrasárinou. A venovali sme sa celý život včelám, takže to bolo také prirodzené, že sme zostali v tom poľnohospodárstve. Ten sad je tak náročný, že vlastne zaberie všetok náš čas. Pohľcuje nás úplne. Čiže je to také prirodzené, že tu robíme obidvaja. Neviem, či by som vedela robiť niečo iné. Jednoducho nie je každý deň rovnaký. Pri pasovej výrobe by som asi nevydržal. Moja najobľúbenejšia robota je, keď ošetrujem tie sady. Tie rady majú dĺžku 250 metrov a to, čo je tuto vpredu, môže byť úplne iná vzadu. A tým, že sadnem do traktora a postrekujem to tu, tak mám prehľad úplne o každom rade. A viem, jak sa mám tomu prispôsobiť. O sad sa manželia starajú vlastnými rukami len za pomoci niekoľkých zahraničných brigádnikov. Prácu si s nimi delia podľa potreby a je jej dosť aj v stále aktuálnej sezóne jablk. Práce sa sústredia okolo zberu aj okolo samozberov. Práve na nich totiž stojí celá filozofia sadu. Cena jablok sa absolútne nestúpla adekvátne tým vstupom. To znamená, že naše rozhodnutie bolo jednoznačné urobiť regionálny predaj. Regionálny predaj znamená to, že ja predám tým ľuďom za cenu, ktorá je priaznivá pre nich, ale aj pre mňa. Nie je to jednoducho, nie som bazál tých odbytových združení a hypermarketov, ale môžem sa spoľahnúť na to, že ten región si na nás zvykne a príde si obrať to ovocie sám. Pracujeme na tom už 4 roky a za tie 4 roky tu máme veľmi slušnú klientelu. Ten samozber sa veľmi dobre rozbehol, je to aj vďaka polohe, že sme blízko Nitry. Myslím si, že to ovocie je veľmi kvalitné, ľudia si na to zvykli a pýtajú si stále viac a viac. A vidia to, keď sem prídu priamo do sadu, tak vidia, ako sa to tu pestuje. Máme tu apidomček v sade, v ktorom máme 4 včelstvá, včelie rodiny v úloh typu ležan a vlastne sú v takej časti sadu, kde nejakým spôsobom neohrozujú ľudí, ktorí sem prídu. Je to vlastne a zároveň taký ukazovateľ toho ekologického poľnohospodárstva, že tie včely nie sú ohrozované žiadnymi postrekmi, vidno to priamo tam. Okrem toho tu máme strašne veľa aj prírodzených opeľovačov, ktoré si tu sledujeme, takže ja sa venujem aj tým včelám. Tie majú v sade dostatok paství, napríklad aj v podobe divokých jabloní. Toto jablčko veľmi bohato kvitne
slúži nám ako opeľovač. Pel z tejto odrody prenášajú včely vlastne na odrodu, ktorú chceme zbierať. A je tu vysadený hlavne preto, lebo väčšina jablk je síce samoopelivá, ale oveľa kvalitnejšie plody sú, keď oplodní to jablko cudzí pel z inej odrody. A my tu máme tie bloky pomerne veľké. To znamená, že niekde v strede by sme mali opelené jablká len z tej danej odrody a tým pádom by klesala kvalita toho ovocia. Pestovatelia sa starajú o sad už 4 roky a za ten čas si vytvorili jasné plány do budúcnosti. Mne by sa veľmi páčilo, keby sme rozšírili sortiment. Ale to už potom záleží viac na mojom mužovi, ale budem ho spracovávať. Tieto odrody už sú pomerne zastaralé. Je to už pomerne starý sad. A nie je ani dobré usporiadanie toho sadu, lebo už tými rokmi sa nám potvrdilo to, že by sme potrebovali viac kôskovín a menej jablk. To nás čaká do budúcna. Francúzski chovatelia dokážu na mliekových ovciach aj slušne zarobiť, okrem iného aj preto, že využívajú prepracovaný systém inseminácie zvierat. Vďaka genetike dokážu zvyšovať úžitkovosť oviec. Poďme sa spolu pozrieť, či by to mohlo fungovať aj na Slovensku. Na trojdňovom seminári na pôde Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach si insemináciu oviec vyskúšali nielen veterinári, ale aj chovatelia a zástupcovia chovateľských zväzov zo Slovenska i Česka. Insemináciou viete dostať do stáda špičkovú genetiku v podstate z celého sveta, buď v chladenej, mrazenej alebo čerstvej inseminačnej dávke. My s inseminačnou dávkou vieme oplodniť tým istým baranom 1000 zvierat napríklad behom jedného dňa. Model Francúzska je veľmi poučný pre nás, že sa jeden barán odoberá a viem naraz zo synchronizovaných 20 až 200 oviec v podstate zainseminovať za jeden deň. Na rozdiel od toho teda jedného baránka, ktorý by skákal na nejakých 30-40 oviec počas sezóny. Pravda, že inseminácia nie je žiadna novinka. Využívala sa už pred 10 ročiami. Paradoxne, dnes je to inak. Áno, kedysi, keď fungovali inseminačné stanice, kde sme mali centrá, kde boli teda kvalitné barany a produkovali sa overené inseminačné dávky, tak inseminácia malých prežúvavcov fungovala aj na Slovensku. To ale po zrušení týchto inseminačných staníc alebo inseminačných centier zaniklo a chovatelia ostali odkázaní len na prirodzenú plemenitbu s tým, že sa začalo vo veľkej miere dovážať plemenný materiál zo zahraničia, čo samozrejme negatívne ovplyvnilo zdravotný stav chovov na Slovensku. Stávajú sa prípady, keď z 10 baránov 2-3 sú, dajme tomu, neplodní a tým pádom si ten človek vie vyrátať, o koľko oviec, o koľko príjmu vlastne príde. V prípade inseminácie takýto scenár nehrozí. Pri vyšetrení odobratého ejakulátu sa zistí nielen kvalita a množstvo spermií, ale aj prípadná nákaza pohlavne prenosnými chorobami. Francúzi podobný systém zdokonalili. O reprodukciu zvierat sa stará zväz chovateľov a špecialisti. Slovenské ovčiarstvo je pred veľmi dôležitým rozhodnutím a musí sa rozdeliť na dve cesty. Jednou cestou je udržať to tradičné ovčiarstvo, ktoré nám dotvára tú krajinotvorbu a všetko s tým spojené, s folklórom a tradíciou, ale musíme si uvedomiť, že ekonomika týchto chovov nebude dostatočná. Tým pádom to ovčiarstvo by nám stagnovalo. Čiže tou druhou cestou toho ovčiarstva je mať aj ekonomicky výraznejšie a vplyvnejšie chovy a tie ovce chovať aj na maštaliach s inými dojnými plemenami, ktoré nám tú ekonomiku doplnia do tých miest, kde chceme toto tradičné ovčiarstvo zachovať. Intenzívny chov prináša násobne vyššiu dojivosť oproti pastevnému chovu. Aj preto môže byť mlieko dovezené z Francúzska lacnejšie ako z našej domácej produkcie. V dnešnej dobe lakony nie len na Slovensku, ale aj v zahraničí, vo Francúzsku a Španielsku, kde sú tie najväčšie chovy toho lakona, tak dojá na tú
normálnu laktáciu 150 dní okolo 350, 400 až 500 litrov. Sú stáda, ktoré na 180 dňovú laktáciu doja od 600 až do 800, aj 1000 litrové stáda máme. Takže tá užitkovosť je určite ovplyvnená plemenom. Potom máme tu ďalšie mliekové plemená, ktoré je výraznejšie, to je ASAF, kde tá užitkovosť sa pohybuje priemerná v Izraeli na 800 litrov, na 500 litrovej užitkovosti tie ovce brakujú. Proste tam dosahujú 1000-1200 litrovej užitkovosti. Dojivosť tým tradičným spôsobom v podhorských a horských oblastiach bez možnosti dokrmovania, tradičným košarovaním, vo veľa prípadoch ešte aj ručným dojením sa vlastne za tých mnoho rokovaní podstatne nezmenila. Možno nejakým prikrížením nejakého plemena to prišlo na takých 150 litrov mlieka, ale vo veľa chovoch ešte viem, že je tá produkcia okolo 80-100 litrov. Rýchlejšiu zmenu v ekonomike chovu všetkých plemien možno dosiahnuť insemináciou. Vieme si za 24 hodín chladené semeno doniesť Francúzska alebo zo Španielska, poviem príklad letecky, kde si vyberiem takú líniu, či robím mlieko, či robím syry, či robím jogurty, zrejúce syry a tak ďalej, na čo oni línie majú. No na Slovensku to tak zatiaľ ešte není. Tak je to 100 razy lepšie doniesť tú inseminačnú dávku v hodnote 20 až 30 eur, ako by som mal tu doniesť barana, ktorý stojí 1000-1500 eur, to je bežná cena. Vo Francúzsku, Španielsku aj 2000 pýtajú za plemenného barana. Druhou možnosťou je využiť vlastné barany. Odborníci vykonajú odber, vyšetrenie a nariedenie dávok. Samotnú insemináciu dokážu po zaškolení urobiť aj sami chovatelia. Chováme 20 plemenných baranov, chovali by sme možno 8-10 kvalitnejších plemenných baranov. A ďalšia vec, tým jedným plemeným baranom im pripustí 100-200 oviec kvázi naraz. Tú ovcu viete si zafixovať na tej dojárni a vie si to urobiť sám človek, po prípade dvaja, ktorý mu to drží, ten mu asistuje. Máme dojárni 1x36, 36 oviec vieme naraz si rýchlo pripustiť cervikálnou insemináciou. Sme tam, hej. A potom sa dávka iba praví, hej. Že toto je celé. Vyťahneme, hotovo. V prípade použitia mrazeného semena je potrebná laparoskopická inseminácia, ktorú už môže vykonať len veterinár. Máme krásne 2 rohy maternice, teraz vidíme celú maternicu. Viete tú deponovanú dávku, hej, mrazenú, rozmraziť a deponovať ju priamo do tela maternice alebo do rohov maternice. Čiže priamo na miesto, kde už tie vajíčka čakajú. A vlastne preto sa to používa táto metóda, pretože tie mrazené spermie majú kratšiu životnosť o mnoho ako to chladené alebo čerstvé sperma a preto vlastne sa používajú iba laparoskopicky. Tu na to zavrieme. Táto drahšia metóda inseminácie sa oplatí v prípade vysokovýkonného stáda. Aj na Slovensku a v Česku sa niektorí chovatelia vyberú touto cestou využívanou vo svete. Chovateľ sa stará o zvieratá, dojenie a produkciu objemových krmív. Veškeré další odborné věci řeší služby, které se starají o speciální výživu ovcí, samozřejmě o celé tyhle biotechnologie, celé ty reprodukční záležitosti dělají služby a tento chovatel má zhruba nakontraktováno, za kolik bude v daném období realizace nadojeného mléka, má jistotu nějakým způsobem a víc nerealizuje a nedělá tu přidanou hodnotu tak, jak my, tím, že uděláme ještě ty vlastní produkty, regionální produkty, takže my se tváříme z pozice toho, že pokud to řešíme v systému třeba rodinné farmy, tak realizujeme ten produkt ze dvora nějakým způsobem sfinalizován. Tyhle ty západní státy se snaží dělat mléko, které je zaplaceno, zrealizováno a takhle je ta rentabilita tam pojímána. Čili papričky sú veľmi obľúbenou zeleninou, pretože sa dajú vypestovať v črepníkoch na oknách, na balkónoch alebo v skleníkoch. My vás teraz zavedieme za pestovateľmi, ktorých dokonca čili papričky živia. Je to už nejaký ten rôčik, čo sme zavítali do Veľkého Kýra v okrese Nové Zámky k manželom Pavlíkovcom. Tým pri domácom zeleninárčení učarili čili papričky, ktoré sa z okenných parapiet dostali do fóliovníkov. Počet sadeníc postupne rástol, tak ako rástol aj počet fóliovníkov, až bolo potrebné rozhodnúť sa, ako ďalej. Voľba padla na papričky.
Začal som to robiť popri práci, ako hobby. A postupne sa z toho vyvinulo viac ako hobby, aj práca. Keďže sa to križovalo s pracovným časom, tak som sa musel rozhodnúť, že či sa budem venovať len zamestnaniu klasickému, alebo tomuto čili. Takže sme do toho skočili a už sme v tom. Bolo to také prirodzené. Prišli deti, prišli iné povinnosti. Potrebovali sme sa viacej venovať aj deťom, byť pri nich doma a takéto farmárčenie tomu tak napomáha, že sme viacej doma, môžeme sa venovať aj deťom, popri tom deti vidia tú prácu na farme. Bolo to také kompatibilnejšie ako s bežným zamestnaním prísť o 5. o 6. z práce a až tedy sa vlastne venovať deťom. Takto sme vedeli byť s nimi, keď boli malí. Ale spoločne strávené chvíle v blízkosti papričiek či inej zeleniny sa premietli v záujme detí o rastliny a rovnako tak na ochote pomáhať napríklad pri zbere úrody. Máme brigádnikov naše deti a chytajú sa. A to nie len práce, ale reálne aj čili papričiek, ktoré pri nesprávnej manipulácii môžu dať o sebe poriadne vedieť. V tomto smere si Pavlíkovci dávajú u svojich detí poriadne záležať na pravidlách bezpečnosti. Samotná paprička, tak ako narastie, neštípe zvonka. Tam by mohlo prísť k nejakému riziku, až keď sa teda prekrojí. A to už sú teda naše deti poučené, aby vedeli, že teda rozkrojenú papričku určite nesmú chytať. Ale pri zbere tam veľmi nedochádza k nejakému poškodeniu papričiek. Iné je to už vo výrobni. Omáčky, nakladaná zelenina či rôzne gulášové elixíry sú ešte v norme. No dopracovanie sa k takej sypkej zmesi z najpálivejších čili papričiek, to vyžaduje ochranné pomôcky. Samozrejme, už pri spracovaní tam už len vojdeme do prevádzky a už hneď prvé, že rukavice obliekame, všetko. Tam treba byť pripravený, hlavne pri mletí, tam keď je človek spotený alebo niečo, tak ten prach sa nalepí na ňo a potom si to užije celý týždeň, tú pálivosť. Poďme však trochu nazrieť aj do pestovateľských praktík. Čo treba k tomu, aby sme si mohli dopestovať vyše 2-metrové čili rastlinky, v ktorých sa dokáže poľahky ukryť aj statný chlap. Pôvodne sú z exotických krajín a my tomu musíme prispôsobiť aj podmienky. Takže potrebujeme tieto foliaky. Na jar sa tomu musí kúriť, bez toho sa to nedá vypestovať. A ak to má správne podmienky, správnu výživu, tak to dokáže dorásť do fakt veľkých rozmerov. Dá sa povedať, že paprikový prales. Ale treba dodať, že aj krásne rodiaci s desiatkami či stovkami plodov najrôznejších farieb. Tie rozostupy medzi tými rastlinami sú oveľa väčšie ako pri klasickej paprike. Takže tie rady musia byť od seba aj na meter, 1,20 m, pretože sa to začína potom zapájať hore. Pri tých drobných odrodách to môžu byť stovky, 400-500 plodov z jednej rastliny a pri tých veľkoplodých tam to je na desiatky. To sa ale bavíme o počtoch čili papričiek z fóliovníkového systému pestovania. Voľne na poli by tie čísla boli asi nižšie. Je to hlavne kvôli teplote, ale v neposlednom rade aj kvôli poveternostným podmienkam. Napríklad veľký vietor by vám mohol poškodiť tieto vysoké papriky na poli, keby ste ich mali mimo fóliáka a hlavne ľad, krúpy. Kto je zástanca pestovania čili papričiek v menšom rozsahu, pre toho sú dobrou voľbou praktické črepníky.
Papričky dopestujete aj takýmto spôsobom a keď ich pred zimou vhodne ošetríte, môžete z nich mať úrodu aj viac rokov. Pomôžeme jej tak, že ostriháme tie dlhé konáre, aby vlastne si oddychla tá rastlinka. Necháme túto vidlicu hlavnú a pod tými pazuchami ostriháme tú rastlinku. Tuto odstrihneme tento konárik. Odstrihneme aj druhý konárik. A všetky tieto drobné konáriky tiež môžeme odstrihnúť, aby si rastlina oddychla v zime, aby sa zbytočne nevysilovala. Takúto rastlinku si môžeme odložiť na prezimovanie, občas ju poliať v zime, držať pri teplote v rozmedzi nejakých 10 až 20 stupňov Celzia, tak aby nám nezamrzla, aby nebola v prekúrenej miestnosti. A budúci rok sa môžeme tešiť na rastlinu, ktorá vlastne už bude mať takýto zhrubnutý kmienok, vyrastú nové listy, nové plody a bude nám rodiť ďalej. Počas minikurzu strihania črepníkových čili papričiek sa nám nakrátko stratil synátor našich pestovateľov. Keď sme ho po chvíli objavili, náš televízny štáb ostal poriadne prekvapený. Že potom, prečo tie čili papričky u Pavlíkovcov tak dobre rastú. Počase sme sa opäť vybrali za pánom profesorom Ivanom Hričovským, aby sme ho poprosili o aktuálne rady pre našich záhradkárov. Pán profesor, teraz je ten správny čas na rez čiernych rýbezlí? Sme priatelia v októbri a môžete robiť rezy moruší, rýbezlí, josty, egrešov, malín, černíc. To sú všetko práce, ktoré môžete robiť. A my sme prišli do Malinova, kde budeme ukazovať rezy. Toto je čierna rýbezla Otelo. Túto odrodu som vyšľachtil ja, keď som pracoval v Bojnici na výskumnom ústave. To je jediná odroda v rámci Slovenska, Čech a Moravy, ktorá je samoopelivá. Ostatné ako Eva, ktorú som vyšľachtil, alebo ďalšie, ako sú Tiben, Tisel, tí sú cudzoopelivé. Vždy musíte mať 2 kríky alebo 2 stromčeky na potníku rýbezla zlatá. Teraz v jeseni tieto koncové výhonky skrátime o 4-5 lístkov, lebo tu na koncoch je vložka, hodne rozšírená. Rodí čierna rýbezla, priatelia, na jednoročnom dreve, na to nezabudnite. Červená a biela rodí na dvojročnom dreve. Čo by som vás chcel poprosiť, kríku by nemalo byť staršie drevo ako 4-ročné. Dožívajú sa 30 rokov. Ja keď som pracoval na plantáži v Okoličnom, tak som mal na ploche 50 hektárov veľa rýbezlí. Toto všetko urobíme. Tieto výhonky potom môžeme poskracovať a dať do kompostu. Budeme vystrihávať aj celé rastliny? Celé rastliny, len také konáre, ako napríklad tento. A znútra, keď je to preústené, tak to môžeme takto preriediť. Tak ešte raz. Nezabudnite, čierne rýbezle sú vysokovitaminózne a majú veľký význam z toho pohľadu, že sa môžu pestovať pod Tatrami až pri Dunaji, teda sú vysoko adaptabilné. Tu nemáme drevo staršie ako 3 roky. Tu nemáme. Necháme tak, čo by som všetkých poprosil teraz na jeseň pokopať a prihnojiť MPK a pri tom prihnojovaní by ste mohli dať aj mykorhiznú hubu Symbibis, ktorá je veľmi dobrá na udržovanie vláhy a stability. Pán profesor, aký je účel tohto strihu? Ničenie povrchových častí, ktoré sú napadnuté božkami a hubovými chorobami a potom prinútenie, aby sme mali nové výrazky, lebo ako som opakoval,
rodí na jednoročnom dreve. Teda čím viac mladých výhonov a není to prehustené, tým väčšia úroda. A toto potrebujeme. Takže si zabezpečíme týmto rezom budúcoročnú úrodu. Aj budúco, aj v ďalších rokoch. Jednému z našich divákov dnes pošleme balíček kompletnej jesennej výživy pre jeho záhradu, pridáme darčeky s logom Farmárskej revy, ale doložíme aj ročné predplatné novín pre roľníkov. My sa na vás tešíme už o týždeň. Dovidenia.